Novembrová revolúcia v roku 1989 zmietla mnohé staré. K tomu patria aj bývalé vzory. Lenže tie staré, ošúchané, rýchlo nahradili nové. Tento jav je zvlášť markantný v bývalom hlavnom meste ČSFR v Prahe. Český kapitál sa potáca. Po oslobodení od komunizmu vrhol sám seba do nadšenej lásky ku všetkým americkým veciam, počínajúc rokovou hudbou, cigaretami a televíziou. Každý týždeň 40 z pražských hlavných kín premieta americké filmy. Najvýznamnejšie komerčné rozhlasové stanice vysielajú celé dni klasický americký rock 60. a 70. rokov. Televízna spoločnosť CNN beží na kanály ČT3 15 hodín denne. Útok americkej popkultúry je časťou obľúbených vecí, ktoré od čias studenej vojny urobili z Prahy najviac zamerikanizované mesto vo východnej Európe. Množstvo múrov a pútačov v Prahe žiari farbami amerických veľkovýrobcov od Coca-Coly až po Playboya. Vo svojej bitke o český trh americkí výrobcovia cigariet ozdobili barokové centrum mesta plagátmi značiek Marlboro, Lucky Strike a Camel. Tieto signály prenikania amerického kapitálu doplňa doslova armáda Američanov dočasne žijúcich v Česku. Tí sú tu vítaní po nežnej revolúcii s otvorenou náručou. 40 rokov bolo všetko americké zakázaným ovocím a Česi teraz dobiehajú, čo zameškali. Teraz sú Američania najobľúbenejšími cudzincami. Ich počet v Čechách možno len odhadovať. Vraj ich je až 50 tisíc. Žiadny Američan nemusí v Prahe pociťovať žiaľ za domovom. Vychádzajú tu dva týždenníky v angličtine, Prague Post a Prognosis, ktoré píšu Američania sami pre seba. Prahu vidia ako Paríž 90. rokov, pričom toto pomenovanie jej dali spisovatelia, kráčajúci v šľapajach svojich amerických predchodcov, ktorí dali Parížu príchuť Ameriky v 20. rokoch. Niektorí členovia americkej komunity v Prahe začínajú byť presvedčení, že počet umelcov z USA tu dosiehol svoj vrchol. Mnohí z nich odchádzajú, pretože nie sú schopní v Prahe si zarobiť.